Tak, já vás všechny vítám v dnešním Kabala klubu. Dnes si pustíme další besedu v rámci cyklu manažerských dovedností, tentokrát na téma seberealizace a osobního růstu. Po zhlédnutí besedy s doktorem Lightmanem se opět setkáme společně u kulatého stolu nad workshopovou otázkou. Takže já poprosím teď Honzu, aby nám pustil dnešní záznam. Всем добрый день. Йом Тов лекулам. Добрый день, шици. Добрый день, доктор Михаил Лайтман. Dnes budeme pokračovat v našem kurze. Dnes bychom chtěli hovořit o sebarealizaci a o osobnom raste. Začnem s definíciou. Osobný rast je proces lidského rozvoja, kde se vlastně člověk vyvíja, a ten zahrňuje sebarealizaci a rast takmer vo všetkých oblastiach ľudskej činnosti. Podle psychologa Abrahama Maslova postavil všetky ľudské potřeby do určitej pyramídy podľa ich dôležitosti. Na celkom najspodnejšej časti pyramídy sú fyziologické potreby a vlastne podľa toho sa aj tá pyramída volá Maslova pyramída. Takže tento psycholog Abraham Maslow vytvoril teda všetky ľudské potreby do formy pyramídy. Na dne pyramídy sú teda fyziologické potreby ako jedlo, teplo, uhlasenie smeru, potom ešte bezpečnostné potreby, ďalej sociálne potreby, ktoré sa delia na komunikáciu, starostlivosť o rodinu, seba úctu druhým. A takisto hovorí o tých najvyšších duchovných potrebách, ktoré sú teda vlastne o sebarealizácii, o poznaní, seba vyjadrení, seba identifikácii. A moja otázka teraz pre vás znie, čo stojí za túžbou človeka po sebarealizácii? V prvom rade sebarealizácia je najsilnejšia túžba človeka dosiahnuť stelesnenie svojho ja. Samého seba ja. Je to určitá túžba byť s Bohom, túžiť byť s Bohom. Závisí to podľa toho, ako si to vlastne samozrejme predstavujete, ale ak si to človek takto neuvedomuje, znamená to, že v ňom nie je žiadna iskra byť človekom. Teda netúži nejakým spôsobom byť človekom. Napokon človek, teda po hebrejsky Adam, je zo slova Adame, je vlastne podobný stvoriteľovi. Preto sa aj potom hovorí Bore stvoriteľovi, čo je vlastne príď a okus. A on vlastne človek, Adam, chce byť teda podobný stvoriteľovi. Takže keď si chce teda človek uvedomiť samého seba, má pocit, že seba vytvára stvoriteľa. Ukazuje sa, že stvoriteľa príroda sú vlastne totožné pojmy. Áno, ide o poznanie celého stvorenia. A v čom sa teda potom toto líši od bežných znalostí? Pretože sme videli, že v Maslovej pyramíde existuje aj túžba po poznaní. Nejde o vedomosti, ako je to napríklad o fyzike. Je to vlastne túžba po božstve. Takže skutočne to je naozaj riadenie prírody. A ja chcem byť taký jedinečný v niečom, čo vlastne ostatní nemajú, a iba ja to mám. Keď vlastne sa takto začína vyvíjať v človeku, vlastne rozličujeme rozličné druhy túžob, áno? Áno, božstvo, dosahujeme to takisto aj dnes? Každý človek chce byť nejakým spôsobom ako keby bohom prírode, respektíve vládnuť prírode. Chce, aby vlastne všetko záviselo na ňom. My samozrejme s týmto súhlasíme, ale ako to vlastne máme, áno. Sebarealizácia môže byť na každej úrovni pyramídy, na každej fáze pyramídy. Povedzme, že ja chcem realizovať sa v podnikaní. Ani tak
pre peniaze, ale jednoducho mám chuť riadiť, budovať podnik. Takže vytvoriť takýmto spôsobom podnik a ho aj realizovať. To znamená, že táto túžba sa musí takisto dosiahnuť tohto najvyššiu úroveň na každej úrovni. Áno. A musíte naučiť človeka, ako správne pochopiť túto realizáciu, ako sa správne rozvíjať, ako sa porovnávať s ostatnými. Musí to mi určitý je určitý, človek musí byť v určitom nejakom boji, v nejakej konkurencii s ostatnými. V opačnom prípade vlastne nedôjde k žiadnemu pokroku. Jednu vec by som sa chcel vás opýtať, ďalšiu je spojenie medzi spotrebou a rozvojom ľudstva. Máme tu historika Chatoričiana a ona vlastne prehľadla celý vývoj ľudstva a až vlastne z hľadiska vývoja našich túžob. A v týchto časoch, až pred 35 tisíc rokmi, pred našim letopočtom, sa začala vlastne rozvíjať úroveň základných zvieracích túžob. To znamená, že jedle, sexe, rodine. Takže sú to základné túžby. Potom asi pred 4 tisíc rokmi, pred našim letopočtom až do 5. storočia našho letopočtu začala v ľudstve dominovať túžba po bohatstve. Potom od 5. do 15. storočia to bola vlastne túžba po moci, po ovládaní, po vláde. Potom od 15. do 20. storočia je to hľadanie vedomostí a vlastne tak začala vlastne renesancia. No a od konca 20. storočia, začiatku 21. storočia, čo je vlastne naša doba, je to túžba odhaliť zmysel života a realizovať sa v tejto etape pyramídy, aký vystúpiť z tejto pyramídy. A teda otázka je, v každej generácii človek chce realizovať samého seba, hľadá zmysel života. Čo je také zvláštne v našej dobe a čo to vlastne znamená uvedomiť si samého seba, realizovať sa v tomto poslednom kroku v duchovnej sfére? Ako vlastne hovorí táto historička Chatoričian, spolu sme napísali jej knihu. Naše túžby sa rozvíjajú postupne. Postupne podľa určitých zákonov. Najvyšším stupňom je ten, na ktorom sa nachádzame my dnes. Naozaj nič nie je vyššie. Človek sa chce realizovať, byť ako stvoriteľ, aby sa stal podobným stvoriteľovi. Ten egoizmus vlastne takto tlačí človeka k tomuto. A na druhej strane sa v nás odhaľuje absolútna nemožnosť dosiahnuť práve tento stav. Tu preto dochádzame k takému záveru, že je nemožné vyriešiť tú úlohu byť ako stvoriteľ priamo. Musí sa to však realizovať z iného uhla pohľadu. To znamená, že človek sa musí dostať ďalšie sily. Ďalšie sily, ktoré vlastne ho zmenia, aby sa vlastne mohol zmeniť nad samého seba. Vybudovať nad sebou určitú nadstavbu, ktorá sa nazýva človek, teda byť podobný stvoriteľovi. Je to nejaký dodatok k tomu všetkým ďalším túžbám, ktoré máme na živočíšnej úrovni. Ako my sme vlastne vytvorení. Takže my sme ako zvieratá, my musíme sa teda týmto spôsobom vyvinúť. Čo je vlastne nás skryté? Je to skryté hlboko v nás a je to iba malá túžba, ktorá postupne sa po celé stáročia vlastne vyvíja, až kým ju nezačneme práve v našej dobe cítiť. A to sa realizuje veľmi zaujímavým spôsobom, aby sme vlastne boli takí, ako je stvoriteľ. Nemali by sme vlastne rozvíjať našu pôvodnú egoistickú povahu, ale musíme ju zmeniť na jej presný opak, teda na altruistickú formu. To znamená, že keď chcete byť človekom, a potom musíte akoby obrátiť náruby sa znútra na vonok a vzdať sa existencie zvieraťa a ľudských závislostí. A nie len, že sa zriekneme všetkých našich súčasných hodnôt, ako vlastne toho, čím sa vlastne zoberie ľudia dnes. To znamená, musíme sa naozaj premeniť všetky naše hodnoty.
všetky hodnoty, ktoré máme dnes, to je túžba po bohatstve, síle, sláve, rešpekte, vedomosti. A nad tým musíme uprednostniť iba jedinú vec, naozaj skúmať stvoriteľa a stať sa mu podobným. Keď vlastne povieme presne stvoriteľi, iba nejaký druh poľa, nejaké myšlienky, nejakých zákonov, v rámci prírody človek stále chcel toto nejakým spôsobom vlastne to preskúmavať, to chcel, aj to preskúmavali sme. Aký je rozdiel oproti dnešnej dobe? Dnes môžeme skutočne skúmať stvoriteľa a stať sa podobnými, a môžeme vlastne naozaj skúmať a stať sa mu podobnými. A môžeme teda povedať, že v miere, v ktorej my sa stávame mu podobnými a dosahujeme a sa vlastne stávame mu podobným. Čo to znamená? Naše ego sa vyvinulo do takej úrovne. To znamená, že naše ego nám pomáha odhaliť stvoriteľa, alebo áno, aby sme teda vlastne takto mohli začať. Dal nám práve tieto odpovede, že ego sa vyvíja a v každej generácii nás vedie postupne cez všetky tieto stavy, až kým nedosiahneme poslednú z nich. A to je práve pyramída Maslova, o ktorej sme teda na začiatku hovorili. Michal, takže neviete odhaliť stvoriteľa s malým egoizmom? To nie je stvoriteľ. Potom, čo môžeme vlastne odhaliť v malom egoizme? To nie je vlastne stvoriteľ. To sú všetko nejaké tie malé, marginálne, vedľajšie. Či odhaliť stvoriteľa je duchovná vlast realizácie? Áno, to znamená, že odhaliť celý svet. Odhaliť pravý svet. OK. Takže to je cieľ ľudského života, zmysl jeho života a je to možné dosiahnuť to v našom čase. A teraz pár faktorov alebo faktov o gradácii túžby. A čím vyššia je kvalita, tým menej ľudí takúto vlastnosť má. Áno, samozrejme, je to prirodzené, je to predsa pyramída. Takže ukazuje sa, že nie každý sa musí realizovať na najvyššej úrovni. Ani nemá také potreby, samozrejme. Na úplne spodnej úrovni pyramídy na dne. Pyramídy sú ľudia, ktorí majú iba jednoduché živočíšne túžby. To znamená túžby po rodine, po práci, sexe, po hobby a takéto veci. Takže všetko je nejakým spôsobom vopred určené, že nemôžeme prejsť z jednej úrovne do druhej úrovne. V zásade to závisí osobitne na samotnom človeku. Ako sa to vlastne hovorí, ako sa narodil. Nie veľa, ale predsa niečo sa dá zmeniť aj pod vplyvom prostredia. Je to niečo, o čom píše Bála Sulam vo svojich článkoch vplyve prostredia na človeka, na jeho osud. Ale skutočne na to, aby sa vlastne človek mohol zmeniť svoj osud, aby mohol zhrazovať v novom prostredí, aby vlastne nejakým sa nanovo ako keby zbaviť sa a potom vlastne dostane ich túžby. A vlastne sú to túžby želania. Keď som na tretej úrovni pyramídy, predpokladajme, a tam, čo potom sa potom nasleduje? Keď ja sa tam realizujem, znamená to, že odhaľujem zmysel života práve na tejto konkrétnej úrovni a to je všetko, čo potrebujem? Nie. Odhaľujete iba zmysel, ale ešte si ho neuvedomujete. Najvyššia realizácia tam ešte len nasleduje. To znamená, že celé ľudstvo dosiahne vrchol pyramídy a odhalí stvoriteľa. Áno, celé ľudstvo napokon dvojde k tomuto najvyššiemu stupňu a stane sa centrom tohto kruhu, alebo teda gule, akoľvek to budeme volať. A všetci ľudia, alebo môžete povedať všetky duše, pretože celkovo je to proces, ktorý vlastne prechádza po mnoho generácií. A všetky duše týmto spôsobom sa vlastne navzájom sa spájajú a tvoria jeden spoločný celok a vlastne dosahujú ten spoločný celok a presahujú rámec našho sveta. A takže tu na... To je mimo hraníc našho sveta. Áno, samozrejme. Takže keď človek je na určitej úrovni na svojej túžby,
počas jeho života. Je pravdepodobné, že tieto túžby sa nejakým spôsobom zmenia, iba že jeho prostredie by ho mohlo teda nejakým spôsobom dotlačiť na vrchol pyramídy. Ale vy hovoríte, že keď vlastne, keď sa pozrieme na ľudstvo ako na celok, vlastne všetkými metamorfózami, ktoré vlastne prechádzame, dochádzame k realizácii, že vlastne tieto túžby sa odhalujú pod stvoriteľovi, áno. Vy teda nestrácate svoje túžby po tých nižších úrovniach, to znamená, že aj keď som na úplne vrchole pyramídy, tak stále mám aj tie základné túžby. A teda celá pyramída existuje v každom jednom z nás. Navyše, čím vyššie stúpame v našich túžbách, v našich hodnotách, tým viac sa stáva, vlastne kvalitatívnejšie sa stáva silnejšie naše spojenie s tými najnižšími úrovniami. Vlastne chyby rastie jeho kvalita toho našho spojenia. To je niečo, čo musíme si naozaj zapísať. Je to naozaj determinujúci faktor. Áno, hovorí sa o tom aj v múdrosti kabaly, že čím vlastne človek vlastne túži po základných veciach ako jedlo, sex, rodina, práve naopak rastie. A vlastne táto túžba rastie viac, ako ten človek rastie na tej pyramide. Takže to nie je len tým, že človek prehliada tieto základné potreby, ale naopak sa s nimi začne zaoberať ešte viac. Áno, presne tak. Áno, túžba po rešpekte, peniazoch. Áno. Takže takýto nepretržitý boj v ňom prebieha neustále, to je predsa jeho rast. Takže to nie je, že by celý svet vlastne, že by sa vlastne on k celému svetu sa postavil ľahostajne k peniazom a všetkému ostatnému. Nie, nikdy. Je to o tom napísané iba v knihách pre deti. A duchovní ľudia práve naopak sa nimi nezabrajú. A práve naopak, čím vyšší ste na duchovnej úrovni, tak potom máte silnejšie vaše egoistické, telesné, pozemské túžby. A keď sa pozrieme na rozvoj všetkých generácií, a potom to nie je presne určené, že teda tieto túžby, ale určité túžby vlastne vládnu v určitých generáciách, ako napríklad pred 500 rokov pred našim letopočtom a 500 rokov našim letopočtom a dnešnej dobe vlastne prechádzame od vlastne nie, že by to neznamenalo, že by už teraz nemáme iné túžby, ale jednoducho, že nejaká dominujúca túžba je v našej generácii. Takže čo si myslíte, v akej generácii je naša túžba dominantná? Alebo po čom prevláda túžba? Pre sebalizácii v akom období? V akej oblasti? Pretože my už sme, ako keby sme dosahovali, zmeníme túto pyramídu tu už doslova na kruh a všetko vlastne už integrálne, tak je to všetko, celá príroda je integrálna, predstavuje obrovskú guľu, v ktorej sú všetky úrovne navzájom prepojené, navzájom sa podporujú. Potom môžeme povedať, že všetky túžby, je to úplne jedno, kde sa nachádzajú, čo sa odhaľuje v človeku, je priestor pre všetky tieto túžby. Je úplne pre všetky túžby v človeku priestor. Nie je to len túžba po bohatstve, po zábave, po o vedomostiach, o objavoch, odhaleniach, ale je tam úplne pre všetko. A v našom čase vlastne nedokážete povedať, že by sa naša moderná doba v porovnaní so s tými obdobiami vyznačovala niečím špecifickým. Mimo jednej jedinej veci, dnes človek začína rozvíjať svoju príťažlivosť po odhalení stvoriteľa. Takže dnes väčšina máme vlastne túžbu po sebarealizácii osobne práve v tomto poli, po dosiahnutí tohto chápaní hlavného zákona vesmíru. Áno. Myslíte si, že bude, keď ľudia, ktorí sú na úrovni, na najvyšších úrovniach, budú na čele vlád, pretože dnes čím nižšie stupne vlastne akoby ovládajú mudrcov a to vlastne potom ničí všetko. Doktor, nemyslím si, že by mudrci boli nejakým spôsobom schopní riadiť. Je to úplne iná úroveň, iná veda, iný prístup, ale
Je to určitý druh ľudí, ktorí mali byť vo vládach, sú tí, ktorí počúvajú a realizujú práve slova mudrcov. Áno, vždycky okolo vládcov boli nejakí mudrci. Mudrci, ktorí nepriamo riadili vládu, ale radili, ako čo si robiť. Takto to bolo vlastne v celej histórii, po celom svete. Stále teda bola úloha mudrcov veľmi významná. Áno, presne tak. Dobrý príklad s Napoleónom. Okolo neho bol veľmi veľký tým vedcov. A vlastne stále, kde boli nejaký boj, vlastne dal všetkých vedcov dohromady a vlastne nejakým spôsobom ich aj chránil a samozrejme, aby mu radili. Maslo tvrdil, že aby sme dosiahli najvyššiu úroveň pyramídy, teda najvyššiu úroveň pyramídy túžob, takže nie viacej ako 4% ľudskej populácie túto úroveň môže dosiahnuť. To je tá vlastne túžba po sebrealizácii. Dokonca, aj keď sa túžba po sebrealizácii uspokojí, aj iba na 40% už človek cíti sa šťastný. Čo si o tom myslíte? Samozrejme, existuje určitá realizácia, ale neviete ju realizovať. Ako v našom, také v našej dobe, mnohí túžia, aby odhalili stvoriteľa, túžia potom, aby odhalili stvoriteľa. Nie len, že by sme vlastne študovali niečo, čo sa odhaluje v každom, ale keď hovoríme o odhalení stvoriteľa, potom nie je to dané každému a preto už nemôžeme povedať, že človek dosiahne ten dosiahol tento stav a že je šťastný. Takže v rámci jedného životného cyklu. Myslíte si, že človek to teda môže dosiahnuť, ale keď mi teda, že to nemôže dosiahnuť, ale keď hovoríme o všeobecnej myšlenke stvorenia, čo vlastne v rámci múdrosti kabaly, že každý bude musieť dôjsť k odhaleniu stvoriteľa, doktor Edman, áno. Áno, za každým vlastne ľudia sa vlastne ľudia vlastne boli v určitej miere na tejto najvyššej úrovni dosiahnutia. Áno. Môže človek vedome prejsť z nižšej úrovne potom na vyššiu? Naozaj, aby vyššie vedome prišiel na vyššiu úroveň tužby. To závisí na jeho prostredí. V akom prostredí sa nachádza a v ktorom najradšej sa teda zdržiava, do ktorého sa umiestním. V zásade platí, že od chvíle, keď človek začal ako keby, že vyčnievať z davu živočíchov, oddelil sa vlastne od živočíchov a vlastne začal si vytvárať, vlastne stúpať po týchto priečkoch túžob a bez hľadu na vlastne ako menil svoje prostredie, bez hľadu na to, ako sa okolo neho riešil obvyklý ten prirodzený pohyb. Jestli myslíte, že je to možné robiť iba vedome, alebo nejakým spôsobom sa to môže realizovať aj prirodzene, ako v deťoch, nejaký skrytý potenciál? Je to všetko včlenené do osudu človeka, ale človek má príležitosť urýchliť svoj vývoj. Takže môžem povedať, že človek rastie. Na jednej strane je to teda tento osobný rozvoj vopred stanovený, na druhej strane však závisí na samotnom osobnosti človeka. To znamená, že rýchlosť, ktorými odhaľujeme tento potenciál, závisí na prostredí, v ktorom sa človek nachádza. Áno, a takisto aj Balhasulam vo svojom článku Sloboda vôle, on vlastne vysvetľuje, ako sa to dá zmeniť. Ako to vieme využiť, ako vieme využiť správne prostredie. Mnoho psychológov v tejto dobe sebaralizácie poukazuje na, že teda ten osobný rast nezávisí nielen aj na socializácii, ale aj na tom potenciáli, ktorý sa vlastne nachádza v nejakých genetickej výbave. A teraz moja otázka je, čo je vlastne dôležitejšie? Genetická výbava a tento potenciál alebo prostredie? Gény sú zásadné a napokon tieto človeka tlačia k tomu, aby sa realizoval sám. A potom je tu aj vplyv prostredia. Je to vlastne akoby šanca. Samozrejme, nič sa nestane len náhodou,
ale týmto spôsobom to nazývame, že je to teda ako keby náhoda. Tento psycholog Maslow takisto píše, vlastne tento autor pyramídy, o ktorej sme hovorili, že učiteľ alebo kultúra nevytvára človeka, nevšipujú mu schopnosť milovať alebo byť milovaný, ani filozofovať, vytvárať symboly, vytvárať. Poskytujú skôr príležitosť, uprednostňujú, pozbudzujú a pomáhajú v tom, čo existuje v embriu, aby sa stalo skutočným a skutočným. Áno, skutočne sa vlastne pomáha riešiť tento, urýchliť rozvoj osobnosti a to závisí na prostredí. Závisí to na tom, aké dôležité to je. Je to veľmi dôležité, keď si vyberiem správne prostredie a sa spojím s týmto prostredím správnym spôsobom, skutočne zmením svoj osud. Radikálne ho zmením. A tá metóda, ktorou vlastne ja prechádzam tými svojimi, to učujem cez metódy a rýchlosť prechodu rôznych stavov, cez túto komunikáciu s prostredím. Znaky osobného rastu vlastne je možné vidieť v jednotlivých udalostiach, javoch, aby sme vlastne lepšie mohli chápať ostatných, analyzovať veci, vidieť súvislosti, byť viacej zodpovednejší. Môžete k tomu niekto, o tomuto zoznamu niečo pridať? Ako vlastne by ste určili znaky osobného rozvoja človeka? Znaky osobného rozvoja sa prejavujú u človeka, keď si vlastne uvedomuje dôležitosť svojho prostredia. To je najdôležitejšie, to je vlastne, to ukazuje jeho osobný rozvoj. To znamená, mimo toho, čo existuje vo mne a vyvíjam sebe prirodzeným spôsobom, existuje iba jeden jediný parameter, ktorý môžem zmeniť ja sám a to je práve moje prostredie. Toto prostredie. To znamená, že keď si zberiem vlastne zodpovednosť za svoj život, je to vlastne jeden z znakov rozvoja človeka, rozvoja osobného rastu. Každý človek má povedať, že za to, čo sa s ním deje, je zodpovedný iba on a keby má vlastne svoju zodpovednosť preniesť na prírodu, na vyššie sily. Takže kedy je za to zodpovedný on sám a kedy vyššia sila. Že teda nie je sám v sebe, v svojich rukách, kedy závisí na týchto, že je vlastne v týchto skrytých rukách. Som úplne ponorený v určitom prostredí a som s ním vzájomne prepojený a odovzdávam sa mu. Odovzdávam sa mu, aký by som s nimi bol, vlastne sa ich rozpustím a cez toto spojenie začínam cítiť, čo príjmam cez svoje úsilie vzťahu k prostrediu a čo mi toto prostredie dáva aj bez môjho úsilia. Týmto spôsobom začínam vnímať, dešifrovať tie dopady na seba samého. Chcel by som sa vás opýtať ďalšie otázky, také tie bleskové odpovede, máme mnoho otázok. Takže robíme si krátke bleskové otázky odpovede. Ako naštartovať najlepšie svoj osobný rast? A čo vám vlastne pomôže najlepšie naštartovať? Musím identifikovať sa, čo ma skutočne ma ťahá, že to nie je dôsledok toho, že som v nejakom prostredí, ktoré mi vštipovalo svoje hodnoty, ale zisťujem, o čo ja sám sa vlastne usilujem, čo ja chcem dosiahnuť. Existujú také pojmy ako skoro, neskoro v rámci sebarozvoja? Samozrejme. Je samozrejme lepšie, keď sa však všetko realizuje skôr, je lepšie to realizovať skôr než neskôr. Čo je pre vás sebarealizácia? V čom spočívam? Aby som poznal svoju dušu a aj poskytol jej úplnú možnosť sa rozvinúť. Aký je rozdiel medzi sebarealizáciou a uspokojovaním potrieb? To je vlastne uspokojovanie potreby na živočíšnej existencii úrovni a sebarealizácia je dosiahnutie podobnosti so stvoriteľom, kedy sa vlastne stávam podobným. V akom veku si začali sa vážne venovať sebarealizácii a sebarozvoju? A ako presne? Myslím, že až potom, keď som našiel svojho učiteľa, Rabaša, keď som mal 33 rokov. Ako sa rozhodnúť, čo vlastne bude, akým spôsobom bude zarábať? To je, vôbec na tom nezáleží, aké bude vaše povolanie. Hlavná vec je to, aby sme vlastne nejakým spôsobom zarábali,
a aby sme sa nejakým spôsobom realizovali v tomto svete, ale aby sme sa realizovali vo vzťahu k stvoriteľovi. Kde môžeme nájsť motiváciu pre zmenu a osobný rast? Práve v prostredí. Hovorí sa, že závisť, žiaľivosť, túžba po cti vyťahujú človeka zo všetkých stavov. To práve pôsobí na rozvoj človeka. Treba zostať vo svojej komfortnej zóne, alebo naopak počúvať seba a ísť robiť to, čo treba. Je nevyhnutné vstúpiť do prostredia, ktoré nám poskytne ďalšiu úroveň rozvoja. Takže ani jedno, ani druhé. Aké dôležité je pozitívne myslenie pre osobný rozvoj človeka? Všeobecne to je dôležité. Musíte však zároveň pochopiť, že na to existuje aj kritický pohľad. Ak sa vaše prostredie vám ukazuje, že ste si nevybrali cestu nedostatku seberozvoja, treba hľadať stále také prostredie, ktoré vás bude tlačiť dopredu. Takže prečo nerealizujem to, čo viem, neuplatňujem to, čo viem? Prečo sme takýmto spôsobom vytvorení? Čo nám vlastne prekáža? Nejaký strach? Je to sebecká túžba skrývať sa, aby nebola nejako ponížená, ohromená, poškodená. Takže prekáže nám strach zo straty niektorých malých sebeckých prekážok, ak sa zapojím do vyššieho zmyslu. A ako viem zabezpečiť, aby pochybnosti a nistota neprekážali, ale pomáhali rásť a rozvíjali sa? Musíte si byť veľmi istí sami sebou a nepochybne si musíte byť vedomí svojich silných stránok a schopností dosiahnuť vlastne najvyšší cieľ. Ako reagujete na prekážky, ktoré vám bránia dosiahnuť váš cieľ? Som si istý, že ich nejako obídem, ak správne skontrolujem svoj cieľ a seba. Aké životné úspechy súvisia so sebarealizáciou? A je to správne. Usporiadajte celú pyramídu potrieb a uvidíte, ako všetko zjednoduší. Existuje rozdiel v sebarealizácii medzi mužom a ženou? Áno, ale je to rovnaké ako každého muža, každej ženy. Potenciál má vlastne každý človek na nejak na začiatku. Treba začať študovať a objavovať. Ako sa dá sa to dosiahnuť iba prostredím? Je to technika osobného rastu? Teda iba cez prostredie? Takže ešte raz, je to technika? Áno. A to je technika osobného rastu. Presne tak, všetko závisí na prostredí, preto sa musíme všetky snažiť vytvoriť okolo seba správnu spoločnosť. Myslíte si, že všetky psychologické metódy, ktoré človek na sebe pracuje, aby zlepšil svoje vlastnosti, nesúvisia s uskutočnením človeka ako takého? Že by sa vlastne stal ľudskou bytosťou? Iba v samom prostredí sa môže stať človekom? Psychologická metóda je dobrá, kým sa nedosiahne úroveň podobnosti so stvoriteľom. A v našej dobe už nebude fungovať. Ďakujem veľmi pekne, ďakujem za pozornosť, prajem všetko najlepšie. Tak ja také všem ďakujem za pozornosť, se kterou jste sledovali dnešní besedu na téma seberealizace a osobního růstu. Než se do tohoto tématu ponoříme, tak já vím, že ten překlad je rychlý a že člověk opravdu nestačí postřehnout všechny informace, že díky tomu, nebo respektive naštěstí pak máme záznam dnešního Kabala klubu na naší facebookové stránce, kde si ho můžete znovu pustit a znovu některé myšlenky ještě nechat na sebe působit.
Upřímně řečeno, já, jak jsem chystala dnešní setkání, dnešní Kabbala klub, ale zároveň už jsem se dívala na záznam toho, co nás čeká příští neděli, abych vás mohla patřičně nalákat a namotivovat k dalšímu setkání, tak tam zazněla zmínka o knize, kterou napsal doktor Michail Lightman společně s Valerií Chačaturian. Je to kniha, která vyšla v roce 2014, jmenuje se Perspektivy 21. století a neb zrození integrálního světa. Ta kniha je dostání v rusky mluvících zemích, takže kdyby měl někdo možnost a chtěl si ji získat, tak já potom dám odkaz na tady tuto konkrétní knihu, kterou doktor Lightman napsal do komentářů k dnešnímu záznamu. A teď už k dnešnímu tématu seberealizace a osobního růstu. Dozvěděli jsme se, že seberealizace je v podstatě rozvoj a především pak plné využití vloh a schopností jedince. Není to získání moci, získání uznání, získání znalostí, ale je to v podstatě objevení toho, proč člověk přišel na svět, co je ten jeho úkol a v podstatě naplnění toho úkolu. Několikrát tam zazněla Maslowova pyramida, konkrétně pyramida tužeb amerického psychologa Abrahama Maslova, který, když ji sestavoval, tak položil respondentům několik otázek, mimo jiné to, jestli žijí jako děti, jestli se žijí s plným nasazením, s plným ponořením se do toho života, jestli jsou usilovní, jestli dosahují cílů, které si stanoví, jestli jsou připraveni na to, že nebudou oblíbení, pokud nebudou mít názor většiny. Zaznělo také v besedě, že pouze 4% populace dosáhnou toho nejvyšší úrovně té pyramidy, té touhy seberealizace a případně seberealizace samotné. Zajímavé je, že v návaznosti na páteční odpovědi otázky na téma zdraví a nemoci, lidé, kteří dosáhnou seberealizace, tak patří mezi nejzdravější lidi v populaci. Sama beseda vzbudila spoustu, nebo vzbuzuje spoustu otázek, kde je hranice mezi seberealizací a egoismem, jestli teda seberealizace je opravdu smyslem života. Než já položím tu naši dnešní workshopovou otázku, nad kterou se budeme společně zamýšlet u tohoto našeho virtuálního kulatého stolu, připomenu v krátkosti, že platí pravidla, která si neustále upevňujeme a osvojujeme. Mluvíme krátce, rozvíjíme téma, držíme se té myšlenky a všichni jsme si v diskusi rovni a každý názor je důležitý a obohacující. A teď už bych teda ráda položila workshopovou otázku dnešní a ta zní, jak vás ve vašem osobním růstu ovlivnilo nebo ovlivňuje prostředí? Pokud to vztáhnete na prostředí, které jsme dostali, prostředí kabalistické skupiny, tak samozřejmě to bude úžasné, ale není to podmínkou. Můžete zmínit kteroukoliv etapu životní, ve které vás ovlivnilo nebo ovlivňuje to okolí, to prostředí, ve kterém se nacházíte. Takže ještě jednou, jak váš osobní růst ovlivnilo nebo ovlivňuje prostředí. Nevím, jestli se chce někdo přihlásit jako první. Tak Peťko, můžu poprosit já tebe, jestli bys nezačala. Ano. Děkuju moc. Ano. Paradoxně, já vás zdravím, přátelé, paradoxně můj osobní růst a vůbec jako touhu nějakým způsobem pohnout ovlivnila rodina. Protože jsem nesouhlasila se spoustou věcí, tak jsem si říkala, budu jiná. A pak samozřejmě v hraničních životních situacích se ukázalo, že to jako je velmi hluboce zakořeněno, ale snažila jsem se jako nějakým způsobem se rozvíjet a klíčovým okamžikem bylo kabalistický prostředí. A když jsem poprvé přišla mezi kabalisty na kongres,
tak mě naprosto odzbrojilo přijetí, takový úplně jiný způsob přijetí, bez jakéhokoliv hodnocení, bez toho, že by se zajímali o to, co děláte a tak dále. A pak mě z toho prostředí ovlivnilo uvědomění si, nakolik jakoby ty lidi strašně mnoho činností dělají pro ostatní. Takže vlastně kabalistický prostředí hodně ovlivnil můj život. A já nevím, komu bych předala. Kdo by chtěl něco říct? Tak Aleši, děkuji. Dobrý večer všem, přátelé. Já si myslím, že takový vhodný příklad, jak dalece působí prostředí na lidi, je vlastně samotný fakt, kterým jsme prošli my všichni, co jsme tady dneska v Kabala klubu, a to bylo změna prostředí po roce 89. Do toho roku všichni se měli podobně dobře nebo špatně, a potom, když se úplně změnil celkový systém a lidi se dostávali nebo začali si vytvářet jiný prostředí, tak vlastně jsme zjistili, že neexistuje jenom studium, ale že existuje i osobní růst. Lidi se začali vzdělávat, začali schánět informace třeba i po duchovnu, různý jiný proudy, a lidé začali růst. To se týkalo třeba i finančního sektoru. Takže já kromě toho prostředí bych dodal, že to ovlivňuje také i systém jako takový. A předávám slovo Miloslavovi Lechain. Tak hezký večer. Já teda ohledně toho prostředí řeknu jenom ohledně té kabaly, vlastně, že opravdu na sebe cítí, že to ovlivnění je teda opravdu na velmi velké úrovni, že opravdu člověk změní vlastně celý pohled na celý svět, že vidí věci úplně jinak, v jiné barvě prostě, a je to prostě opravdu příklad, který je za mě velmi vysoký. Takže předávám dále, předám Štefi. Ďakujem za slovo, všetkých zdravím. Tak samozrejme, že ma prostredie nesmierne ovplyvnilo, a to vlastne aj v tom zmysle, že ľudia, ktorí ma obklopovali, boli mojimi vzormi, ale zase na druhú stranu chcela som niektoré veci robiť inak, ako robili oni. A pretože vlastne od malička som bola také dosť chorľavé, neduživé dieťa, tak bola som obklopená pozornosťou milujúcich rodičov, ktorá ma niekedy až dusila. A takým ústredným motivom vlastne môjho života sa potom stala akási túžba po slobode v mnohých aspektoch. A toto ma, myslím, že ovlivnilo úplne najviac. A vlastne v tomto zmysle ma potom ovplyvnilo aj kabalistické prostredie, keď som ho objavila, pretože vlastne v tom prostredí zistila som, že aj keď samozrejme ako každé správne prostredie má svoje pravidlá a určité zásady, tak aj napriek tomu ja sa v tom prostredí cítim nesmierne slobodná. Takže toľko vlastne za mňa. A predám ďalej slovo Tomášovi. Zdravím vás, přátelé, hezký večer. Prostředí nás určitě ovlivňuje, je to jeden z největších faktorů, který nás ovlivňuje. Vlastně dneska padlo, že úplně nejvíc nás samozřejmě ovlivňuje naše genové vybavení,
to prostředí je možná asi druhé. No, mě nejvíce člověka asi ovlivňuje prostředí, kde se nachází nejvíc. No a to je rodinná práce, takže v podstatě to je asi jako největší. Ale kdybych měl vzpomínat kabalu, tak to bych řekl, že to je prostě úplně jiná kategorie. Tam mě taky překvapilo, jak už tady padlo ta vstřícnost za to, že se vlastně vůbec neřeší, kdo co dělá, kdo jaké má vzdělání, kdo chodí do práce, nechodí do práce, krade, prodává, je to úplně jedno. A to přijetí v té kabale je opravdu úžasné, protože vlastně jediné, co tu máme, tak my máme ten záměr. A pokud takhle pracujeme, tak vlastně je to nejlepší, co můžeme pro sebe udělat. A já bych předal slovo Jirkovi Filipovi. Zdravím, přátelé. Prostředí mě také ovlivnilo. Kabala je takové klidné místo. Já bych v té rodině za chvilku zblbnul. Děti jsou už velký, odrostly a manželka se vrhla na úklid s tím, že by mě zapojila na 100% taky. Tak původně jsem utekl před úklidem, ale teď vidím, že to je daleko něco silnějšího a mám klid a můžu studovat, získávám něco, co bych normálně nezískal. A mám spoustu přátel, hodnotných přátel a je mi dobře. Takže prostředí mě skutečně ovlivnilo, že pokud bych takto neunikl, tak by mě spolklo. Dneska byste mě viděli zmoženého, šedivého, možná s hadrem na hlavě. Rechaj. A předávám slovo Janě Zítkové. Dobrý večer, Jana Zítková, ale nevadí. Já vás zdravím všechny. Taky můžu říct, že od malinka jako dítě člověk se dívá, pozoruje a já si pamatuju od malinka, že jsem o těchto věcech fakt přemýšlela a viděla jsem, že spousta věcí není v pořádku, že člověk pozoruje. No a čas běžil, tomu se člověk dá, jako žena má na starosti výchovu dětí, tak to zrovna moc nestíháte, ještě když jsou nějaké povinnosti okolo. Měla hodně nočních služeb jako zdravotník a tak. Takže potom tak nějak před rokem 2000 jsem se začala zajímat a potkala jsem vlastně pana doktora Eduarda Tomáše, který je vlastně český mystik, už jsou dávno na druhé straně s paní Mílou. A ty mě teda ovlivnili hodně, protože to bylo něco, oni to žili, to krásný, jako tu lásku fakt žili. A tím pádem člověk potká hromadu přátelé už tenkrát a za to jsem velice vděčná. No ale potom člověk jde dál a pořád se jako snaží, i když poznává další nové věci. Takže mi řekla, mě ovlivnilo prostředí, hledala jsem, tak jsem našla a za to jsem fakt velmi ráda, protože to už vás nasměruje určitým směrem. A potom už hledáte podobné věci, že když se vám tam něco líbí a zdá se vám, že opravdu tohle by mělo být ono, tak potom zkoušíte ještě něco, co je podobného. Takže takhle jsem se dostala i ke kabale. Takže to by asi stačilo. Prostě prostředí, až ta žena ty děti vychová, tak teprve může, protože to opravdu při tom, kdybyste to nedělali, tak máte doma prostě bajgl. A ty děti za to malý fakt nemůžou. Takže to chce, aby ty děti trošku odrostly. Tak už mám dávno velký, takže teďka můžu. Děkuji. A vdala bych třeba Milošovi. Dobrý večer. Myslím si, že takovým prvním největším faktorem toho ovlivnění je rodina. Rodiče hlavně, když je člověk malý a vyrůstá a vlastně přijímá ten svět. A mě vlastně nejvíc ovlivnila mama moje tím, když mě jednak se mnou hodně rozmlouvala a myslím v 15 nebo 16, když mě dala Bibli, který jsem si začal číst.
A potom mě taky ovlivnil hodně můj táta, se kterým jako vzdorující kluk jsem měl spoustu neschod. Až pak, když už jsem měl svoje děti a začali jsme mít vnoučata, tak vlastně jsem postupem času začal vlastně rozumět, co vlastně mě chtěl předat. Takže bych řekl, že to je i o určitý komunikaci, umět předat svoje zkušenosti druhým, aby to třeba jakoby pochopili. A co se týče ty kabaly, tak jsem vlastně začátečník od září. A co mě skutečně dala, je být důsledný a uspořádat si čas. Aby člověk všechno stihl. Tak to je asi všechno. A předal bych slovo Martinovi. Mně? No, Martinovi nebo mně? Martinovi jsem. Jo, pardon. Omlouvám. Já děkuji za slovo. Já bych navázal na Aleše nějakým způsobem, jak mluvil o té revoluci. Víceméně to byl jeden z prvních momentů, kdy jsem zažil takový hlubinný proudy, který opravdu hejbou společností, a pak vlastně s postupem času já jsem potom přišel do takového křesťanského prostředí a tam vlastně vznikalo, to byla celkem taková malá skupina a mezi námi vznikaly takové vazby, které právě dávali taky podnět těm hlubinným, tomu hlubinným růstu, tomu hlubinným poznávání. A kabala, to je jedna z dalších míst, kde právě tohleto cítím. Takže to ovlivňovalo hodně můj život. A předávám Michaele. Dobrý večer. No, já jsem se uvědomila, že vlastně jsem vyrůstala ve skvělé rodině, kterou stále kolem sebe mám, ale stejně jsem neustále byla nespokojená s nějakým tím fyzickým žitím tady. Já furt jsem něco jakoby hledala, měla otázky jiný než ostatní. A to se jakoby stále stupňovalo. A pak jsem byla onkologicky nemocná, ale vlastně jsem se nějak jsem jako neprouzřela nějak, jako když se tu léčbu absolvovala a tak dále, nepřišla jsem na nějaký, jako že bych se změnila v myšlení. Já jsem byla furt stejná vždycky. Až potom ke mně přišla sestřenka Andrejka, ta tady absolvovala tenhle kurz už, já nevím, se dřív, já nevím jak dlouho, a ta mi začala říkat nějaké věci a já jsem okamžitě věděla, že to je přesně to, co potřebuju vědět. Tak mi půjčila knížku, já jsem ji přečetla přes noc, celou jsem ji prožvala úplně, s tím štěstím a nějak takovým tím, jako, že jsem si odechla, že to tak je, že prostě je něco víc. No a teď jsem tady. Takže takovýto prostředí jsem zažila já. Zaplať pánbu za to a za vás. Děkuju. A předávám Radce. Zdravím všechny. Tak když o tom takhle přemýšlím a poslouchám přátelé, tak musím říct, že hodně mi pomohlo v nějakém seberozvoji i potkat jako sama sebe ve špatných chvílích, kdy prostě jsem byla prostě v prostředí, kde se mi nedařilo, kde jsem viděla, že to není ono, tak to mě taky jako hodně sunulo vpřed. Jo, že nemůžu říct, že by bylo prostředí, ve kterém bych necítila, že mi něco dává. Jo. Asi to bylo vždy. Mám hrozně ráda lidi, takže vždycky mě to nějak jako sunulo, ať jsem byla teda v prostředí jakémkoliv. Možná to bylo proto, že mám teda skvělou rodinu. Tatínka jsem měla výborného, s kterým jsem to potom všechno probrala, ty svoje pády a rádoby úspěchy, nebo co jsem si myslela, že jsem jako dokázala. No a výborný manžel, který ví všechno to, co já se snažím studovat, tak on už to dávno v sobě má, takže to co já hodiny musím se někde sunout, tak on to tak jako
takhle jenom žehlí a já se o něco připtám, co tady na hodiny nastuduju a on mi dvěma větama odpoví to, co já jsem zatím se pídila třeba týden. A co si myslím, že je teda opravdu pro můj rozvoj nejvíc, tak to je setkání s jakýmikoliv malými dětmi. To je opravdu, jak od narození koukám, jak jsou jako báječní a jak mě učí. Takže v té rodině nejenom ta nejstarší generace, do které už teď patřím, ale i ti nejmenší a nejenom v rodině, ale i venku, prostě žasnu. A ještě bych chtěla říct, že taky je to ovlivnění, že někdy je člověk s někým půl života a nikdo tam nevidím a někoho třeba jenom člověk potká. Jedna paní, která u nás ve městě prodávala bramborové placky, ať byla zima nebo jako léto, nebo mráz, nebo cokoliv, tak ona vždycky to dávala s tím úsměvem a s takovou radostí. A i když jsem ji třeba viděla v životě jenom párkrát a teď už jsem ji neviděla 30 let, tak vždycky jako si na ní vzpomenu a říkám si, jak ona to lehce dávala, že to třeba taky dám. A jo, a ani ta paní třeba už vůbec o mě neví a někoho vidím každý den a není to taková pecka, jo, takže není to vždycky jako o čase, ale je to o tom to nějak s tím srdcem předat a ono to potom zůstane. Tak to mám já. Předala bych slovo Levimu. Dobrý večer. Já to troška jinak otočím, jak to pozerám já. Tak presne tak, jak všetci, každý hľadal, potom dostal sa do nejakého prostredia. Prišla revolúcia, demokracia. Viete, jak sa žilo socializmu. A potom, ja som bol tedy veľmi mladý. A vyštartoval som na slávu. Čo sa dalo človeku dosiahnuť, tak som dosiahol. Obrovské majetky, všetko. Všetko, čo sa dalo. A potom prišiel taký bod, že na čo to je všetko. A v tom momente asi som dostal nejaké posvietenia a vstúpil som na český web, na československý web, on je Kabala Info Česko. A tam som začal študovať. A hneď na to, na druhý deň, kde som sa spojil s Ben Baruchom. Bez problému, lebo ja som bol taký človek, že som išiel dopredu, ja som nepozeral nič. A hneď som sa napojil na systém, hneď na ranné lekcie, všetko dopredu. Nič som nepozeral, len som išiel ďalej, lebo som to chcel vlastne dostať. Ja som myslel, že to sa tu dá tak dostať, jak fyzický svet, že zarobíte, alebo ja neviem čo, alebo začnete študovať niečo. Ja som myslel, že to je tak. A potom po troch rokoch som zistil, že to je niečo iné, absolútne. To, že nie, že sa zmení okolie alebo niečo, ale ja sa mením. A ja som sa tak zmenil za tých 11 rokov, koľko študujem, že to vôbec sa nedá ani povedať. A to všetko urobilo presne to okolie, čo mi dala Kabala. Vlastne také veci, do takých, nie znalostí, ale takých uvedomení som prišiel, že vlastne človeka to tak otvorilo, že teraz mi už nikto nemôže povedať niečo, nejaký politik, alebo nejaký biznismen, alebo niečo, lebo to je všetko klamstvo. Všetko sa len hrajú, jak malé deti a nemá ani potuchu o živote. Vôbec nikto. To je všetko hra. Veď vidíte, pozrite, rok sa už pomaly nechodí do školy a funguje svet. A nebudú hlúpi tí deti. A keď som chodil do školy, tak 5 a potom zasa 3, potom zasa 1 a takto sa hralo. O ničom. A presne aj do roboty. Ten zarobil 1500 korún a ja som zarobil 800 korún. A presne to som robil. Vlastne toto sa mi nikdy nepáčilo a ten štart bol dobrý a naozaj taková je niečo úžasné. Zmení človeka, jak treba.
Děkujem pěkně. A už ani Levi nepředávej, prosím tě, to byla úžasná tečka, když jsi řekl, že kabala prostě mění a je tím prostředím. Já jenom, kdybych za sebe, ale opravdu stručně, protože už se čas naplnil, tak já jsem v podstatě realizovala potřeby okolí a přání okolí, než jsem přišla do kabalistické skupiny. Tady opravdu realizuju sebe. Tady jsem to já. A teď už opravdu pozvání na příští neděli, kdy je to, já to říkám, pořád se opakuji, ale všechna ta témata jsou úžasná. To téma je zvládání stresu. Stres ani nevíme jak, pokrok, nová technika a místo toho, aby nám to život usnadňovalo a my byli všichni šťastní, tak přibývá stresu v našem životu, stal se prostě nedílnou součástí našich životů, ani nevíme jak. A jak se na stres dívá kabala, jestli v podstatě lze vyřešit stres, když nevyřešíme příčinu toho stresu a jestli v podstatě opravdu je všechno stres, co jako stres vnímáme, jestli třeba v souvislosti právě s pandemií koronavirem neexistuje něco jakoby pozitivní stres, protože něco, co sebou přinese spoustu pozitiv, ačkoliv to svým způsobem vnímáme jakoby stres, tak vlastně nakonec se může ukázat jako pozitivum jako celek. Takže jestli vás zajímají odpovědi na tyto otázky a na spoustu jiných, tak přijďte opět příští neděli do Kabala klubu, já se budu moc těšit o 6:30 a případně nás můžete potom sledovat jednak online na Facebooku, na naší facebookové stránce Československé kabalistické skupiny anebo ze záznamu a v krátkosti vás pozvu i na spřátelený pořad otázky a odpovědi, který se koná v pátek v 8 hodin, opět buď takhle online na naší facebookové stránce nebo potom ze záznamu a bude na téma příroda rovná se jednota. Já se moc těším na další setkání s vámi. Hezký večer všem. Naschledanou. Ahoj. Ahoj všetkým. Lechajm. Naschledanou. Krásný večer.